Ďakujem, zdravím vás. Úspech. Úspech je to slovo, prečo sme všetci tu dneska. Prečo sme teda v tejto sále a nie vedľa. A... teda... Ďakujem. Super. No, čo som chcel? Úspech, hej. A každý si pod tým úspechom predstavuje niečo iné. Pre niekoho, alebo pre veľa, veľa ľudí je to strašne veľa peňazí mať, byť slávny, mať veľa žien. A pre niekoho to môže byť úplne iná motivácia. Pre niekoho je úspech napríklad, že dokáže byť šťastný, dokáže meditovať, dokáže vyliezť nejakú horu. Pre niekoho úspech vníma aj to, že sa dokáže sám seba zlepšovať postupne, že dokáže ráno stávať, že dokáže v robote poriadne makať, alebo že dokáže vybudovať niečo veľké. Každý máme toto v sebe v hlave, že čo pokladáme za úspech a máme takú tú svoju vysnenú predstavu samého seba si a chceli by sme sa tam nejak dopracovať. Ale problém je ten, že máme náš strašne múdry mozog, ktorý nám hovorí, že to nedokážeme. Tak jak pán Homolka v super prezentácii hovoril, že iba 5% ľudí patrí do tých, ktorí sú tí víťazi, ktorí vedia, že to dokážu a nemajú tento bug vo svojom mozgu a idú si za tým. My všetci ostatní patríme do tej 75-percentnej väčšinovej skupiny ľudí, ktorí nemá túto vlastnosť. Máme mozog, ktorý sa nám vyhovára na to, že zajtra, minulý rok, budúci rok, že vonku prší, že sa nám nechce, že na to nemáme a podobne. A ja som rozmýšľal, ako toto v sebe zmeniť, ako dosiahnuť ten úspech. Čo? Fero. A prišiel som na určitý spôsob hackovania toho mozgu a na to, aby som vám vysvetlil teda, že ako teda tento spôsob funguje, skúsim vám vysvetliť nejaký základ, akože hackovanie, ako funguje hackovanie. To stále aj druhý Michal Trúban z ESETu. Dúfam, že ma nezabije za to vysvetlenie. Hackovanie veľmi zjednodušene. Ide o nejaké zneužitie nejakej chyby v systéme, v tomto prípade z nášho mozgu, ale vysvetlíme si to napríklad toho počítača. Vieme, že nejaký systém má chybu, využijeme nejaký software, skriptík, čokoľvek, čo sa volá exploit, exploitneme to, dostaneme sa do toho systému a nahráme si tam nejaký náš ďalší software. Vie to byť vírus, čokoľvek a bývajú to častokrát, keď sa do toho mozgu, do toho softu dostane nejaký hacker, bývajú to tzv. Rootkity. Rootkity je akože druh softveru, ktorý vám pozmení tak chovanie toho systému, že ten sám systém nevie o niektorých veciach. Konkrétny príklad, listovanie adresárov, niekto vám hackne počítač, nahrá vám tam ten rootkit a vy teraz chcete ten rootkit objaviť, alebo hociaký iný adresár, ale ten rootkit v jadre toho počítača, respektíve toho softveru, zmení a vôbec ukazuje teda, že tam ten software neexistuje, že tie adresáre sú tam vôbec není. Čiže vy tam neviete, vôbec nechápete, že či ten rootkit tam je a vôbec neviete objaviť jeho existenciu. Podobne fungujú aj vírusy, presne. A tu je Megafi, ESET tu není. To by mali byť nejak trestaní za toto, nie? Že ESET to sponzoruje. A Megafi tam vyskakuje. Ale toto je dobrá reklamná kampaň, to som mal vedľa prednášať, že počas prednášky ESET by vyskakovalo, že nainštalujte si vírus. Či používajte našu ochranu. Čiže hľadal som spôsob, ako nahrať takýto nejaký software alebo nejaký kód do nášho mozgu preto, aby nám znížil našu funkciu, pretože naozaj náš mozog, naše myslenie je prekážkou nášmu úspechu. Ak mi niekto neverí, tak neviem, skúsim povedať príklad z poslednej olympiády. V lukostrelbe vyhral Korejčan zlatú medailu, ktorý je de facto slepý, neviem, koľko o tom viete, ja som o tom nevedel, ale týpek na jedno oko vidí 20%, na druhé vidí 10% a vyhráva nie, že iba na tejto olympiáde, jeden z najlepších lukostrelcov. Bavil som sa o tom s kamošom lukostrelcom, ktorý mi presne hovoril, že tá lukostrelba nie je vôbec o hlave, je to o psychike a presne vtedy, keď držíte ten lúk napnutý, vidíte ho nad tým cieľom, a keď vám mozog presne hovorí, áno, teraz vystrel, teraz je toto správne, presne vtedy netriafate. Musíte to len chytiť a prasknúť to tam, byť to naučený, mať to v sebe, mať takéto podvedomie, o ktorom zasa hovoril pán v tej prednáške o tej hypnoze. A
podobný príklad by vám napríklad povedalo to, že mozog je vašou prekážkou, väčšina si myslím, akože úspešných ľudí, alebo ktorých možno my pokladáme za úspešných, neviem, napríklad podnikateľov, keby sa ich pýtali, že či by ešte robili ten biznis, ktorý robia, keby vedeli to, čo teraz každý by vám povedal, že nie, že vďaka tomu, že som bol taký naivný, taký hlúpy, vďaka tomu som sa do toho pustil, vďaka tomu som to dokázal, pretože som nevedel všetky tie problémy. A vďaka tomu ten náš mozog už vie o týchto problémoch a preto nám nedovolí sa do toho pustiť a my musíme ten náš mozog ohekovať a ohlúpnuť. Ako na to? Ako teraz na to vieme, ako fungujú tie počítačové hacky, ale ako fungujú takéto mozgové hacky? Jeden z nich môže byť napríklad tá hypnoza a existuje kopec ďalších spôsobov. Ten, kto má silnú volu, to môže sa na takéto hackovanie úplne vykašľať a pustiť sa do toho. Ja som rozmýšľal, že pretože mám takú teóriu, veľa vecí teda na svete je pár vzorcov, pár paternov, pár vzorov, ktoré sa opakujú across všetky veci. Ja neviem, napríklad Paretové pravidlo platí v ekonomii a úplne v kúse všade, napríklad Gaussova krivka a podobne. Ja som hľadal, že či neexistuje už nejaký taký spôsob hackovania, ktorý náš mozog ohlupuje, zároveň je účinný a či sa z neho nedá poučiť. A vďaka mojej dlhodobej práci a skúsenostiam som na to prišiel. Existuje. Áno, sú to drogy. Je to chlast. Takýto. Je to napríklad marihuana. Je to kokain, LSD. To tu nemám pre istotu. Môže to byť cigarety, čokoláda, sladké. Môže to byť čokoľvek. Tieto drogy sú úplne super softvery, ktoré nám hackujú, ohlupujú náš mozog a vďaka ním sa stávame úspešní v určitom obore. Myslí si tu niekto z vás, že je ťažké sa stať alkoholikom? Asi nie, hej. Každý si poviete, že skôr je ťažšie tomu zabrániť. A prečo tento princíp nevyužiť, princíp toho, ako tieto drogy fungujú, nevyužiť na to, iba tie drogy nahradiť za to, čo chceme my dosiahnuť, za ten náš úspech, za to ranné stávanie, za väčšiu produktivitu, viac peňazí, lepšiu stravu, za to, aby som vedieť robiť takéto salta ako Vlado. Za hoci čo sme vždy chceli v živote dosiahnuť, ale žiaľ, neni sme takí tí 5% na tom vrchole, ktorí si povedia, idú za tým a neboja sa žiadnych prekážok a majú prirodzene veľké sebavedomie. Ako si to vybudovať, ako ísť na to? Ako som hovoril, dlho som to skúmal, testoval som to počas svojej vysokoškolskej kariéry, ako fungujú tieto látky. A teraz by som vám chcel priniesť výsledky tejto vedeckej práce. Prišiel som na tri princípy, ktoré keď budete aplikovať a vymeníte tú drogu za tú správnu, ktorú si už vyberiete pre každého, čo to je, tak dosiahnete ten svoj vytúžený úspech. Prvý je prvá dávka, to je úplne najdôležitejšie, čo urobíte. Prvá dávka. Čo to znamená? Čo si myslíte, že prečo ja som strašne namotávacký typ na kopec všelijakých látok a všelijakých halúzí, ale ja nefajčím. Prečo nefajčím? Jediný dôvod, prečo nefajčím je, že keď som na strednej prvýkrát fajčil, tak som vyfajčil 7 cigaret a dogrcal som sa do toho, zbúral som fotbalovú bránku a keď bol vedľa mňa týpek o 2 dní, ktorý fajčil cigaretu, tak som sa skoro znova dogrcal. Napriek tomu, toto presne robí väčšina ľudí, robil som to a akým som pochopil túto spojitosť s tou cestou k úspechu. Čítate si knižku o Steveovi Jobsovi, ako ráno o 6. stáva, dáva si studenú sprchu a fičí roboty. Poviete si, aha, idem na to a ja. Ste študent, ktorý stáva o 10. o 11. rovno si naložíte budík ráno o 6. A čo urobíte? Rovno sa zgrcate z toho. Vaše sebavedomie úplne klesne, myslíte si, sakra, Steve Jobs 5%, na to ja nemám. A jediný rozdiel, jediný problém je v tom, že ste sa predávkovali prvou dávkou. Podobne platí vo všetkom, neviem, v behu, v cvičení, naložíte si poriadne, máte svalovku, kašlote na to, zdravej strave, diete, naložíte si rovno proste takú vec, ktorú jednoducho nezvládnete, pretože nie ste na to zvyknutí. To je takisto, krásne to vidno na tých drogách s tým alkoholom, koľko ľudí napríklad nepije práve preto, že sa niekedy strašne predávkovalo, pregrcalo vlastne svoje noci a preto nepije, nie pretože by im to nechutilo. Ale toto sa smejete, ale toto je presne to, že prečo napríklad taký Vlado, čo tu robil, Salta, ktorý má 4% tuku, ktorý brut, a to ich dlhodobo, že prečo si to myslíte, že to robí? Práve preto, že to nikdy nejak neprehnal s tou dávkou, respektíve možno patrí aj k tým 5% ľudí, ale
vedel toto niekedy na začiatku ukočírovať. Nebolo mu z toho zle. Takže to je prvý základný princíp. Prvá dávka, dať si tú prvú dávku. Je to ešte len, nie je to len v tom množstve toho, čo si dáte, ale aj v tom, ako to urobíte. Mal som kamaráta, ktorý presne, že boli sme na výške, tiež sme tak ťažšie prechádzali tie ročníky, chýbala mu, nebolo to kvôli tým dávkam, ale že nás to nebavilo. Chcel urobiť si angličtinu, hej, akože jeden predmet, chýbalo mu nejako kredity, povedal, že idem si spraviť angličtinu, úplne u nás na škole sa to nejak nekontrolovalo, stačilo tam len chodiť. A on si tak naložil tú prvú dávku, že dal si to v piatok ráno o 7. Som nemusel vedieť, že nič, jasne, že proste to nedochodí. Ja som bol tam prvýkrát, dogrcal sa z toho samozrejme a na to sa vykašľal. A toto presne ľudia robia. Toto je úplný základ. Ja neviem, je to taká samozrejmosť, keď to teraz hovorí, ale ja keď si sám spomeniem, koľko vecí som chcel v živote dokázať, ako som sa chcel zmeniť a že toto pravidlo, úplne najzákladnejšie, čo malé dieťa vie, som porušil. Pretože som si tak naložil, že som to vôbec nevydržal. A nebolo o nič veľké nešlo, išlo naozaj iba o napríklad stávanie, o zdravú stravu, o behanie, o čokoľvek. Takže tak, ešte aby som to úplne potvrdil, rád by som to demonstroval na tejto fľaši vína. Je tu nejaký odvážlivoc, ktorý chce exnúť a dokázať, že sa mýlim? Viem, že večer by sa na to podujali nejaký. Čo, dáš si ty? Alebo nejaká žena, tie sú potom také milé. Niekto? Dá to tebe, ty vyzeráš, že by si dal. Tak. Môžeš si nechať. Našťastie nemám otvár, že večer ťa otestujeme. Dobre, čiže to bola prvá vec. Ako nepokaziť tú svoju cestu za úspechom úplne hneď, ako začneme. Druhý princíp, opäť veľmi jednoduchý. Opakovanie. Čo si myslíte, stane sa niekto alkoholikom za rok, za týždeň, za dva? Na to, aby ste sa stali alkoholikom, potrebujete piť sústavne niekoľko rokov, pravidelne každý deň. Toto isté funguje aj pri iných druhoch úspechov alebo toho, čo chcete dosiahnuť. Prekvapilo. Často zamieňajú, nie sú dostatočne trpezliví, ale to, čo chcem povedať, je opäť ten princíp tej prvej dávky aplikovať aj na toto opakovanie. Opäť za začiatku, nie len to, že ja som si tú prvú dávku dal jemne, ale keď nepatrím k tým 5%, k tým nadrteným ľuďom, tak aj tie ďalšie dávky veľmi, veľmi pozvolná, pomalučky, úplne easy, dávam si to, kedy sa mi chce. Postupne sa ponáram do tej drogy, do toho, netlačím na pílu, pretože ja sa hekujem a teraz nejdem niečo dokázať, ja idem svoj mozog oklamať, aby sa mozog nesplašil, že čo sa robí. Je to pekný princíp, respektive také pravidlo, že sú dva spôsoby, ako uvariť žabu, hej. Poznáte to všetci, jeden je taký, že hodíte žabu do vriacej vody, pokiaľ aj pritom nerozbijete hlavu, tak vyskočí. Druhý princíp je taký, že vriacu žabu hodíte do vody a pomalučky pridávate, žaba nič nevie a uvarí sa. Presne toto vy chcete urobiť s tým svojim mozgom. Keď si buď tú prvú dávku dáte, ktorá vás zabije, žaba vyskočí z vody, alebo aj ti ostatné začnete strašne narýchlo dávať a nie ste naozaj tak naskilovaní a tak nadrtení, že to vydržíte, vyskočíte z tej vody a jednoducho to nedáte. Takže druhý princíp, opakovanie, ale pozor, aby ste zasa neostali iba v takomto svojom levelíku opakovania a easy, tak naozaj nedosiahnete a keď začnete vstávať o 10, potom 9.45 a asi to až taký není veľký posun, keď sa o 10 rokov pozriete na to, že kde som, že stále vstávam neskoro. Treba postupne zvyšovať dávky. Prezradím vám teraz jedno veľké tajomstvo, ktoré som tiež objavil pri mojich dlhých vysokoškolských štúdií. O sebavedomí alebo sebadôvere, ako to bolo povedané, o tom jednom z tých správnych, je ako. Prečo napríklad, vždy sa pýtam a vždy ma zaujímalo, prečo všetci tí fitness tréneri a všetci tí nabuchanci sú strašne sebavedomí. Čo, neviem, asi každý, keď niekto poznáte, máte svojich trénerov, je to teraz môj a potom je, všetci títo ľudia sú mŕte sebavedomí. A človek si myslí jasné, že je to tým, že je nabuchaný, vypracovaný, je pekný, alebo čo vie s ľuďmi komunikovať, tak je taký nabuchaný, ale vôbec to nie je tak. Sebavedomie sa buduje tým, že prekonávate prekážky, o ktorých ste si mysleli, že ich neviete prekonať. To je základný princíp budovania sebavedomia, sebadôvery, hej. A práve toto oni vedia krásne robiť. Ako to funguje v tej posilke? Dojde týpek, naloží si nejakých, neviem, 70 kg na činku, pozdvíha si, urobí si tú prvú sériu, OK, položí to, fajn. Druhú sériu trošku si ju zvýši
Doloží ju, docvičí a povie, že a už nevládzem, už to nedám. A práve vtedy mu tréner, alebo on si povie, prihodím si tam trošku ešte a pozor, opäť tento princíp prvej dávky, on si tam nepriloží ďalších 100 kg, nezabije sa tým, priloží si tam iba 2 kilečka a myslí si, že už ani o tie 2 kg to nedá, ale samozrejme, že to dá, lebo o 2 kg je to malo, zdvihne ešte tie 2 a už je, už ten princíp toho budovania sebavedomia zapracoval, pretože on spravil malú vec, o ktorej si myslel, že ju nedokáže, že ju nezvládne a zvládol ju. A toto tí ľudia robia v tej posilke dennodenne, tak sa nemusíte čudovať, že keď človek si zdvihne sebavedomie na malých kúsočkách 100 krát, že je potom zrazu sebavedomý. A presne tento princíp môžete opakovať aj vy. Takto, si viete krásne vybudovať sebavedomie a presne ako aj Vlado hovoril v tej svojej prednáške, že potom, keď sa pozriete o niekoľko rokov, keď už budete úspešný alkoholik, dozadu, že koľko zvládnete teraz vypiť, ale v tej svojej droge, v tom svojom úspechu, tak zrazu zistíte a tam budete mať to veľké sebavedomie, lebo si poviete, že toto bola vec, ktorú by som proste na živote nedokázal. Ja nedokážem zdvihnúť 100 kg teraz, to by som v živote nedokázal. Ale vy to po tých malých kúsočkoch viete jednoducho dokázať, viete sa do toho prepiť, prefetovať a príde vám to ako úplne normálna vec a všetkým tým okolo triezvým ľuďom, tí si budú myslieť, že fú, aký je on drsný, to ja nezvládnem. Presne to isté, čo tu Vlado robil, on neviem, či tu je teraz, si by mi potvrdil tie moje slova. On sám to hovorí, že tie salta, to všetko to nie je tým, že on by to vedel. On to každého jedného z vás vie naučiť do 2 rokov, do 3. Stačí k nemu chodiť a budete vedieť toto, čo on vedel robiť, to budete vedieť robiť. Neprežnete s prvou dávkou, budete opakovať pomalučky, zvyšovať tie limity a každý jeden z vás týmto princípom vie robiť krásne salta. Dobre. Posledný, tretí, veľmi dôležitý princíp, čím je človek horší a respektíve, čím je tá droga oveľa ťažšia, lebo sa smejete, že je to strašne super toto prirovnanie s drogami, ale samozrejme, že chlást alebo hociaká iná droga je príjemná a oveľa lepšie sa spracováva ako rané stávanie, ako zdravá strava, ako šport, preto sa to nedá moc s týmto porovnávať. A práve opäť tento tretí princíp musíte do toho svojho mozgu zakomponovať, ohekovať ho, oklamať sa, aby vám to prišlo prirodzené a aby ste sa nad tým nezamýšľali, aby váš mozog neštrajkoval. A to je vlastne dopamín. Drogy presne tak fungujú. Chce to niekto vyskúšať, že či je potom šťastný, keď si dá niečo? Mám tu nejakú fľašu ešte. Dá si niekto? Teraz sa všetci boja, že... A teraz vyskúša, že kto to exne. Nedá si? Stále niekto? Gábo, všetci. Ale... Mám ešte jednu, potom na otázky. No, tebe to dám, my to spolu večer vypijem, ja som vedel, že to nekúpujem zbytočne. Dobre, dopamín efekt. Čiže každá jedna droga, to je jej základná vlastnosť, preto je drogou. Vy niečo urobíte, dostanete naspäť feedback, že sa vám to páčilo, že ste šťastní, že vám to chutilo a fičíte ďalej. A vidíte potom tú drogu znovu a niekto vám o tom povie a zasa vám začne taký Pavlov reflex, to bolo niečo príjemné, to si chcem dať. Samozrejme sa to ťažko robí, pokiaľ nie ste jeden z tých 5% alebo nejaký úchyl na niečo ťažké. A toto si vy musíte vybudovať. Pre mňa jeden z najväčších zmien v tom, že som začal behávať radšej a viac ma to začalo baviť, bolo práve to, keď som si prečítal, že odmente sa po ťažkých tréningoch. Že dajte si proste horúcu váňu, to ja úplne zbožňujem, dajte si masáž a podobne. A zrazu, keď som toto spravil, mal som ťažký nejaký nedelný tréning alebo čo, išiel som si to zabehať, a vrátil som sa, dal som si váňu, úplne som si spravil jedlo k tomu, bola to úplná paradička. Na druhý deň, alebo o týždeň teda, už som vôbec nemal takú tú dilemu, že ježiš, dneska nejaké niekoľkohodinové alebo minútové utrpenie niekde, ale že... Môj Pavlov reflex pekne zašlapal, že paradička bude, vanička potom, úplne super. Toto isté si vy viete robiť so všetkými tými cestami k tomu úspechu, ktoré vy máte. Ja neviem, napríklad to ráne stávanie, vy večer si pripravte nejaké raňajky, moc sa nenájedzte večer, ráno bude sa vám tak zaspať, že tak sa tešíte, že ráno stanete a nájete sa niečo dobrého. Takže pri troške kreativity sa dá každá jedna takáto vec vytunovať a nájsť si tam, aby ste si urobili tento feedbackovací loop, aby vám to naspäť vrácalo. Vždy, keď to ťažké budete robiť, aby ste to vydržali, že je to niečo, čo vám chutí, čo je dobré. Ďalšia taká podskupina tohto dopamín efektu, alebo toho, ako drogy fungujú na ľudí, je, že kto sa o vás postará, keď sa vám nechce piť? Vaši kamaráti. Koľkokrát som stane, že ste to prehnali, dajme tomu deň predtým,
a s tou prvou dávkou alebo x tou dávkou väčšina ľudí sa už potom nechce piť, dojde do krčmy, tam ho kamaráti samozrejme prehovoria aj. Že dneska, uvidíte, že dnešný večer bude jeden z tých, kedy vás vaši kamaráti budú prehovárať, preto tu dneska nespím. Keď vás budú prehovárať, aby ste si dali a vy nebudete chcieť a dáte si a užijete si tú drogu. Podobný princíp si treba nájsť tej svojej droge, či to je, neviem, ráno stávanie, s niekým ráno stávať asi, to je trošku ťažšie, ale, neviem, behanie, hociaký šport, čokoľvek, ten váš cesta za podnikanie, stretávajte sa s tými ľuďmi, ktorí máte, ktorí vás práve vtedy potiahnú, keď vám sa nebude chcieť tá droga aplikovať, keď sa vám nebude chcieť ísť behať do tej posilky, tak vám bude volať kamoš, pod so mnou teraz prehovorí ťa a potom sa spolu môžete aj odmeniť tým dopamín efektom niekde vo vani alebo čo. Dá sa to aj tak kombinovať, to som chcel na záver povedať. Ďalšia možnosť, ako docieliť tento dopamín efekt, je pestrosťou tej drogy, ktorú používate. Pokiaľ nie ste už taký úplne vytunovaný alkoholik, ako Juro, ktorý si už našiel takú tú svoju drogu, borovičku, že to je to, čo on pije, nič iné, tak na tom začiatku budete potrebovať dať do toho tú pestrosť, pretože vás nebude baviť tie malé dávky si postupne dávať, lebo to bude pre vás nuda. Tie drogy nie sú až také sexy ako ostatné. Čiže nájdete si tú pestrosť, opäť príklad s tým behom. Beh vás začne strašne, strašne veľa viac baviť, keď tam dáte tú pestrosť. Veľa ľudí robí, že chodí si zabiehať 5 kilákov na tú istú dráhu. Pridáte to, že na inú dráhu, neviem, iné typy behov, keď bude pršať v zime, na jar, zrazu zistíte, že tá droga má úplne iné smery, je úplne iná, oveľa viac vám chutí a ten dopamín efekt, ten loopback, ten feedback loop sa opäť krásne spojí a celé to pekne v hlave vyhekujete. Na záver, aby som to zhrnul. Tieto tri veci, keď budete aplikovať týmto spôsobom, dosiahnete takéto svoje vyhekovanie toho mozgu, ale to nemyslím práve takým tým, že veľa ľudí si na začiatku myslí, ako aj zdravá strava, alebo o tom, čo Vlado hovoril, že nie je teraz sladkosti alebo tie sacharidy a to človeku príde ako proste niečo nemožné, ale keď si postupne takto vyhekujete ten svoj mozog, keď sa v tom pomaly uvaríte a dodržíte všetky tieto tri zásady, budete sa inšpirovať tými drogami, vždy si predstavte, že ako by to spravil nejaký alkoholik, že čo teraz chce zrobiť, že chcel by som to dosiahnuť, ako by som to spravil, keby to bol chlast, alebo keby to bol nejaký iný fet. A toto, keď budete dosahovať, tak naozaj sa vám stane, že váš mozog bude úplne vyovnovaný, dojdete niekde a to, čo ste napríklad predtým, mne sa stávalo, napríklad, že mal som strašne rád kedysi hranolky alebo čokoľvek, hej. Teraz to človek vedľa mňa je a to ja nemám také, že musím sa teraz premáhať, že proste dal by som si tie hranolky, ja to mám tak rád, ale potrebujem mať pevnú volu, lebo toto chcem dosiahnuť, nemôžem to jesť. Ja vôbec nič také nemám, ja mám môj mozog úplne vyhekovaný, úplne zmenený, zmutovaný, to, čo som bol predtým, vôbec tam nemám a ja môžem vedľa neho byť a ešte si skôr opačne myslím, že fú, aké to je zlé, že ani by som to nechcel. A není v tom ani trošku ako keby seba vôle alebo niečoho, s čím by som ja musel fajtovať. Mám to v sebe, pomaly som sa uvaril a je to pre mňa úplne normálne. A to je práve to, tento princíp je práve taký hack pre tých všetkých ľudí, ktorí nie sú takí tí nadľudia, tých 5%, ktorí dokážu svojou hlavou to tlačiť, ale ktorí sa potrebujú trošku ten svoj premudrelý mozog ohekovať, oklamať, aby im potom zbytočne nezavádzal a aby im chutili a aby prijímali tie správne drogy, ktoré oni v živote chcú a ktoré si vybrali. Na záver, keď sme sa bavili o drogách, aby ma tu potom nezavreli, to není naozaj sná, čo mám vo vačku. A zároveň chcem povedať o tom, že všetky drogy, aj tú novú, čo si vyberiete, všetky sú, respektíve vedia byť nebezpečné. Každá vec má svoje za a proti, drogy vedia byť naozaj aj super, vo veľa prípadoch viete s nimi zažiť super vec, minimálne sú dobré na to, že sa dajú použiť ako príklad na nejakú cestu k úspechu, ale vedia byť aj zlé a nebezpečné a podobne aj tento typ drogy. Pretože vy, keď si vyberiete niečo a vyhekujete si tento svoj mozog do nejakého smeru, prídete zas o určitú časť toho sveta, ktorý ste možno videli predtým a ktorý vám predtým chutil a mal nejaké svoje pozitíva, negatíva a za tou cestou, za tým svojim úspechom, nech to je čokoľvek, si je treba uvedomiť, že stratíte to ostatné, čo máte. Ale tá voľba už je na každom z vás a ako hovoril, už neviem kto, že veľké úspechy si vyžadujú veľké obete. Takže voľba je na každom z vás. Ďakujem vám za pozornosť. Má niekto nejaké sofistikované otázky o drogách?
teraz som úplný závislý na behaní, takže a vyberám si to tak, ani sa nevyslím, že tak mozgom tak prirodzene, že to, čo ma baví, alebo to, čo som chcel, neviem, čítam si nejakú knižku, ja neviem, napríklad presne tie podnikateľské knihy alebo motivačné vo veľa nich je napríklad to s tým stávaním. Hej, ja som bol na strednej, ja som stával o 11, takže ja som sa chválil všetkým ľuďom, že nemám budík. Hej, to bolo, že ja nemám budík, vy ste aký lúzri, že si musíte dávať budík, že to je moje to najkrajšie na svete, hej, že čo som v živote dosiahol. Postupne som sa nejak, že mal by som, mám malo času, mal by som trošku niečo robiť, že to stávanie všade, hej, že všetci úspešní ľudia stávajú. Presne som urobil hentú chybu a postupne. A teraz stávam normálne, že 7.15, 7.30 sa zobudím, 7.15 mám budík, hej, to poznáte každý, že si to prepínam ešte stále. Ale v pohode takto, vôbec mi to nevadí, nemám z toho to, čo kebyže pre mňa 2 roky, 2-3 roky dozadu, totálne nepredstaviteľný pain, že o 7 stávať, ja som skoro zomrel deň predtým, nie že potom, keď som stál. Teraz... je to tak, a teraz je to proste úplne niečo, čo beriem ako samozrejmosť, práve že sa zbudím pred budíkom. Hej. O tomto vyhekovaní, o tomto hovorím, o tomto princípe toho, že človek sa vie takto úplne zmeniť sám, seba, si, tie svoje nedokonalosti, takto pomaly sa uvariť. Takže, neviem, nemám drogy. Všetko som už vyskúšal. Ja nie. No. Neviem, tak tiež, vieš, keď alkoholik prestane piť, najťažšie je... hej, našťastie už potom, po nejakom čase, si už taký skúsenejší v tom, takisto tak v piti, hej, že nevieš piť a tak dáš si trošku, párkrát sa tak dogrcáš, niečo urobíš a teraz prestaneš na nejaké obdobie piť. A túto otázku už potom nemáš, lebo už vieš, že koľko si môžeš dovoliť, že už to bolo, to je proste otázka pre teba na začiatku, čiže keď behávaš, ochorieš, najmä tomu, že nejdeš behávať, už si natoľko skúsený v tej droge svojej, že vieš, že koľko mám dať tú prvú dávku, aby som sa nejak rozumne vrátil, alebo aby som sa zasa nezabil a podobne. Čiže toto ťa už akože nemusí nejak potom trápiť, keď už sa naučíš, jak s tým narábať. Dobre, mám tu poslednú fľašu vína, kto chce. Juro, ty máš borovičku, no, hen tam slečne dáme dozadu. Čakaj, ale to je ďaleko. Tak potom, po skončení prednášky si môžeš prísť vypýtať. Dobre, máte ešte niekto niečo? Super. Ďakujem vám za pozornosť a užívajte si drogy.